Keď sa povie klimatická kríza, väčšina ľudí si predstaví vyschnutú zem alebo vyrúbané lesy. Pravdou je, že v dôsledku globálneho otepľovania príde ľudstvo čoskoro o potraviny a nápoje, bez ktorých by sme si náš život nevedeli predstaviť. Rýžu, kávu či víno. Kvôli prenikajúcej slanej vode časom nebude kde pestovať rýžu a kvôli plesniam sa o 30 rokov zníži celosvetová produkcia kávy až o polovicu. Vína síce bude dosť, ale kvôli dymu z čoraz častejších požiarov sa podľa odborníkov jeho chuť zmení na tekutý popolník. To je hrozné, toto takáto budúcnosť. Víno ako tekutý popolník. Ty nesmieš si to rozdeliť, to polovník, lebo to môže byť tekutý polovník, takže aha, to by nebolo dobre. Ale ja som chcela povedať, že keď má byť víno, má mať chuť popolníka, no, tak toto prirovnanie naozaj sa mi nepáči, lebo to človek musí, keď chce už niečo jesť, tak to jedlo musí mať nejaké meno, také príťažlivé, lebo mnoho jedál má také odporné mená, že to jednoducho ja napríklad nemôžem jesť makový hrebeň, osie hniezdo, medvedie tlapky, rezance, vlasové, mačacie jazyčky. Vlasové rezance, mačacie jazyčky. A čo je teda ešte také, Pane Bože, slivkové gule. Alebo cigánske rebierko. Ja, toho by bolo inak. To by sme vedeli vymenovať. Takže, no. Španielský vtáčik. Ale Španieli nevedia, čo to je. Že taký áno, vtáčik, nevedia. Lebo im sme ho zobrali. Nie? Ani v Paríži nevedia, čo je bratislavský parízer. No. To treba s tým niečo robiť. Francúzske zemiaky. Francúzske zemiaky. Turecký med.